Zdravím všetkých, vítam vás na svojej záhrade koncom septembra. A v tomto krátkom videu by som sa chcela pozastaviť pri týchto krásnych hubách, ktoré mi tu rastú. Mám ich tu už vlastne 3. rokom. Je to vlastne vedľa červienkajúca. Samotná huba vlastne neobsahuje žiadne jedovaté látky, ale u niektorých jedincov môžu vyvolať silné alergické reakcie. Takže ja som sa rozhodla, že nebudem chutnať túto hubu, ale krásne mi to tu skrášľuje priestor v záhrade, takže môžeme sa pozrieť na ne trošku bližšie. Takže táto bedľa v porovnaní s bedľou jedlou je nižšieho vzrastu. Má také výraznejšie sfarbenie šupín. Ja si odrežem jednu. A vlastne pri réze vzniká také sfarbenie do červeno-oranžová. Takže toto bol prvý znak, ktorý ma odradil od jedenia tejto huby. Ďalej prstienok drží na stonke, čo v podstate pri jedlých bedliach sa ľahučko pohybuje. Tu ona vlastne pomerne pevne drží a je taká mohutnejšia, hrubšia, čiže viac dužinatejšia. Ale v záhrade je krásna. Takže jesť ju nemusíme, ale chcem si to tu vždycky takto nechať pre potešenie oka. Tak toľko z dnešného môjho videa. Prajem všetko dobré, veľa úspechov. Majte sa krásne.